Pred víkendom ešte krátke správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Bulharska Radka Vlajkova a poďakoval mu za významný prínos pri rozvoji srbsko-bulharských vzťahov počas jeho diplomatického mandátu v Belehrade. Vučić zhodnotil, že vzťahy medzi dvoma krajinami sú veľmi dobré, dokonca lepšie než iné vzťahy v regióne a vyjadril vďaku za to, že Bulharsko podporuje Srbsko na ceste do Európskej únie. Obaja vyjadrili nádej, že v budúcnosti budú ešte viac posilnené ekonomické vzťahy, že dokončenie diaľnice od Sofie po hranice bude mať veľký prínos pre naše štáty, rovnako ako plynovod Balkánsky tok. Vučić nakoniec zaželal Vlajkovi veľa úspechov na novom veľvyslanectve, na ktoré Vlajkov čoskoro nastúpi. Premiérka Srbska Ana Brnabičová vyhlásila, že nová COVID-nemocnica v Batajnici, ktorá sa dnes otvorila, prichádza v pravom čase, lebo významne pomôže v systéme zdravotníctva, ktoré je dnes vo vypätom stave. Prví pacienti sú tu hospitalizovaní práve dnes po 17. hodine. V tejto nemocnici bude pracovať spolu 1600 lekárov, ďalších medicínskych aj nemedicínskych osôb a prijal sa aj nový personál. Premiérka dodala, že keď sa Srbsku podarí vyrovnať sa s koronakrízou, naše zdravotníctvo bude oveľa silnejšie než doteraz a Srbsko bude pokračovať vo zveľaďovaní zdravotníctva, čo je jednou z kľúčových priorít vlády. V Srbsku od dnes platia nové nariadenia, ktoré sa týkajú boja proti koronavírusu a podľa nich dnes od 17. hodiny musia byť zatvorené všetky objekty pohostinského typu, ako sú reštaurácie, kaviárne, bary, kluby. Cez víkend môžu byť otvorené iba predajne s potravinami, lekárne, benzínové stanice a bez obmedzenia môže fungovať donáška jedla. Vláda schválila tieto nariadenia včera, potom ako ich predložil krízový štáb. Čo sa týka najnovších údajov ohľadom koronavírusu, v našej krajine bolo za posledný deň testovaných 22 497 ľudí, z nich 7 782 malo pozitívne výsledky. Zameriame sa na Sriemsky kraj. V Srieme je momentálne aktívnych 3 125 aktívnych prípadov, zverejnil to dnes krízový štáb v Sriemskej Mitrovici. V nemocnici v Mitrovici je momentálne s diagnózou korona hospitalizovaných 193 pacientov, 20 z nich je napojených na umelú pľúcnu ventiláciu. Konkrétne v jednotlivých mestách je počet nakazených nasledovný. V Sriemskej Mitrovici 839 osôb, v Rume 641, v Staropazovskom okrese 548, India 459, Pečinci 274, Šít 258 a Irik 106 pacientov. V Srieme je 51 základných škôl a 21 stredných škôl a spolu je registrovaných 24 nakazených žiakov a 18 učiteľov, nakazení boli mimo školského systému. Včera večer krátko po 18. hodine sa na ceste medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami stala vážna dopravná nehoda, pri ktorej boli 3 osoby ťažko zranené. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova z pohotovostnej služby Domu zdravia Stará Pazova, s ohľadom na závažnosť zranení museli spolupracovať 2 týmy rýchlej zdravotnej služby a zranení boli okamžite prevezení do urgentného centra. Červený kríž je najväčšia a najstaršia dobrovoľnícka organizácia na svete a každý rok 5. decembra zaznamenáva Medzinárodný deň dobrovoľníkov, pretože volontéri sú nenahraditeľným zdrojom spoločnosti, ktorá sa snaží o svoj rozvoj. Po celom svete je dnes v pobočkách tejto organizácie zapojených okolo 17 miliónov dobrovoľníkov, z toho okolo 53% sú ženy a z celkového počtu až 50% tvoria mladí. Červený kríž Srbsko má okolo 60 tisíc dobrovoľníkov. Ja sam već duže vreme razmišljala da se priključim, da volontiram i motivisalo me to što sam htela da imam neku ulogu i pomažem drugima koliko ja to mogu, a s druge strane i da bolje razumem ljude, a i samu sebe i da se usavršavam time. Volontarizam je za mene važan jer sam samim ti u prilici da pomognem drugim ljudima kojima je to potrebno. Dobrovoľníkom patrí veľká pochvala a vďaka, pretože túto prácu robia bez nároku na honorár. Prostredníctvom ich práce sa rozvíja aj medziosobná solidarita a tolerancia, mení sa povedomie občanov a zlepšuje sa kvalita života komunity.
Verejnokomunálny podnik Čistoča je zodpovedný za vyprázdňovanie smetných košov a kontajnerov, no v jeseni majú oveľa viac práce ohľadom odpratávania suchého lístia, najmä v mestskom parku a v centre Starej Pazovy. V týchto dňoch pracovníci Čistoče orezujú stromy a kríky, ako z estetických, tak aj z bezpečnostných dôvodov. Pracovný priestor je riadne označený a občania by nemali prechádzať v ich blízkosti, pretože sa tu pracuje s motorovými pílami, vysokozdvižnými vozíkmi a väčšou mechanizáciou. Denne je v teréne okolo 20 pracovníkov, ktorí sa starajú o to, aby počas roka bola na verejných priestranstvách pekná zeleň. Kalendárny rok sa blíži ku koncu, no povinnosti v záhrade a sadoch sa ešte celkom nekončia. Pokiaľ chcete pomôcť ovocným stromčekom do budúceho roka, odporúča sa vykonať postrek a potom aj zimný rez. Prevencia do budúceho roka. Presne tak sa dá charakterizovať tento pomerne cenovo nenáročný zásah do života úžitkových stromov. Treba podotknúť, že tento postrek sa chápe ako prevenčný a má za cieľ znížiť pravdepodobnosť výskytu hniloby ovocia, chrastavosti a známej kučeravosti broskýň. Všeobecne, meď a síra funguje ako kvalitný fungicíd a zachraňuje rozrastaniu hubovitých chorôb. K tomu sa nejedná o zložité pesticídy, ale často sa jedná viac o prípravky zo skupiny hnojív, teda sú menej agresívne. Najideálnejší čas na ochranu ovocného sadu je vtedy, keď povedzme, je vyhovujúca temperatúra, tak ponad 10 stupňov. Čím väčšia temperatúra, tým lepšie, možno do takých 18-20 stupňov. A potom je to bez vetra, lebo nám potom vetr nosí ten preparát a to nám je veľká škoda. Potom dobre je vykonať tú takú ochranu ešte, keď je to trošku listy, ale už keď zo stromu veľa listov opadne, takých 70%, keď listov opadne, lebo my chránime pritom aj tie rany, čo sa tam stvoria od toho opadávania listov, aj to je veľmi dôležité, aby sme ten preparát aplikovali na tie rany, keď aj listy ešte včera, prevčerom odpadli, aby to bola svieža rana, ale ešte aj ten atomizer potom tie listy, keď odnesie, ešte aj na tie rany aplikuje ten preparát. A ktorým preparátom vlastne, čím chránite? No ja chránim teraz, to je akože zimská ochrana, medzi nimi preparátami. Je to ich rôzne a každý si vyberá podľa svojho. Dôležité pri aplikácii medznatých a sírnatých prípravkov je dodržať základné pravidlo, a to je správny čas. Všeobecne sa hovorí o pokročilej jeseni a treba dbať na to najdôležitejšie, stromy nesmú mať listy. Aplikácia teda prebieha iba po opadnutí listov, nie predtým. Stredisko kultúry Stará Pazova dáva do pozornosti nové termíny premietania filmov počas víkendu a kino bude fungovať v súlade s nariadeniami, ktoré schválila vláda Srbska. Detské filmy sa začnú premietať o 12. hodine a ďalšie filmy o 14. a to len počas víkendu. Najbližšie pozývajú staropazovčanov na francúzsky film pre deti s názvom Superhrdina Sam. Je to príbeh o malom hrdinovi v známom červenom kostýme, ktorého pozná celá planéta od roku 2007. Tento film sa bude premietať 5. aj 6. decembra o 12. hodine v Starej Pazove v kine. V rovnakých dňoch o 14. hodine sa bude premietať film Víkend s otcom. Ide o domácu komédiu o vzťahoch medzi otcom a synom. Vstup je povolený len s rúškom a cena vstupenky je 250 dinárov. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v sobotu v rámci 12. kola basketbalovej ligy Srbska privítajú mužstvo Sloga z Kraľeva. Zápas sa odohrá v hale Park v Starej Pazove o 19. hodine. Cez víkend výraznejšie oteplenie. Hodnoty v teplomeri poskočia z 3-4 stupňov až na maximálnych 11 či 12, čo je na toto ročné obdobie dosť teplé počasie. Po obidva dni polooblačno, v sobotu mierny vietor a v nedeľu silnejší, fúkať bude z juhovýchodu. A pred záverečnou bodkou ešte blahoželanie meninovým oslávencom. Dnes oslavujú Barbora a Barbara, zajtra Sáva a v nedeľu Mikuláš. Oslávencom všetko najlepšie a v nedeľu ráno nech vás svätý Mikuláš prekvapí sladko nádielkou v čižmičkách.